Rozhodca je nekompromisný ku každému jednému družstvu. A tak to má byť, keďže pravidlá sú rovnaké pre všetkých. No a počkáme si na vystúpenie chlapcov z Bijacoviec, ktorí sú už pripravení na štart. A Seďo to tam pikol, ako sa patrí. Počkáme si na vodu z mašiny. 4 voda z mašiny. 10 na rozdeľovači. Budú palami na balóne. Tak nakoniec boli na druhom. 16:04 pre Bijacovce, 15:41